Dobre, no takže jak sa tomu hovorí, pre vylepšenie služieb, ako moja firma, tak nahrávam si náš rozhovor. Čiže vy ste už skartovali, hej? Už 2 roky prešli. Áno, je to skartačná za 3 roky, takže 14, 15 už nám išla do skartácie, takže bohužiaľ to nemáme. Dobre, a teraz kde je moja PNK? Ja som totiž mal infarkt, viete? Áno. No a je tam záznam o infarkte? Je tam PNK, je tam ukončenie mojej PNK? Z roku 15 ukončenie nie je. Nemal som PNK, 16, 17, mal som infarkt. To je 16, 17 ukončenie, už je to ukončené. Máte tam doklad? Totiž vám prepadla, aby ste vám pochopili, prepadla ma polícia a aby nebola príčina súvislosť medzi prepadom polície a mojim infarktom, tak pán doktor, ktorý je riadený políciou, nenahlásil. Keď som mu hlásil, že chcem komisiu, nenahlásil. Nič nenahlásil. Nenahlásil nič. Takže sú, a dodneska nie sú tam dokumenty, lebo toto pracuje ako celok všetko. Keď máte výťah, tak máte 3 rozhodnutia vrchního súdu a potom ide to až na ústavný súd. To je taká samospráva. A vy ste ešte raz pochopili, ja v Českej republike nepracujem. Keby som pracoval, tak to by boli nátlaky cez zamestnávateľa, cez všetko. Ja len prídem do Českej republiky, odídem, prídem, odídem, 3 exekúcie na tento byt. Za hoci čo vymyslené. Takže majú veľký apetit páni a na dobrom mieste, kde mám, tak majú veľký apetit a skúšajú všetky možné metódy pracovné a všetko vrátanie prepadnutia človeka v krčme. No, tak ja mám ten prvý diel tu, tak ešte skúsime dohľadať ten druhý diel, pretože čo som pochopil, tak je iba ten prvý diel. Tak ja vám dohľadám to ukončenie a určite vám vystavím to potvrdenie a zašlo vám. Nie, ja potrebujem totiž ten originál. Nie. Tu kopiu to, tej penky. Ja totiž som išiel, bol som v nemocnici, na vojenskej. Ústrední vojenská nemocnica. A odtiaľ som ušiel prvý deň, lebo som sa bál o život a odišiel som do IKEMu. Uh-huh. A z IKEMu nebola vystavená vôbec, ani nevyúčtovali operáciu asi za 100 000 korún, aby nebolo dohľadanie, že sa mi to stalo. Aby nebola súvislosť medzi infarktom a medzi... Proste nemal som akože infarkt papierovo. Rozumiem. No neviem, či rozumiete, ja toho nerozumiem, ale... Ja ako rozumiem, čo vy chcete prvý a druhý diel. Tak prvý tu mám, tak dohľadám vám ešte ten druhý. Ale veď o tom bolo, ten prvý, a už sa prvý našiel, a druhý neposlala do dneska, pani doktorka. Ja? Takže chcete ten prvý, ten vám kľudne našlo. Nie, prvý, no prvý nebol tam, bol? Jak sa tam zjavil? Mám ho tu fyzicky, mám kopiu teraz v ruke. Kto ho vystavil? Zo ktorého dátumu je? Dátumu k nám prišiel 5.12.2016 a neschopen práce od 28. novembra 2016. No a to ukončenie máte alebo nemáte? To ukončenie v systéme ho nevidím, skúsim ho dohľadať. No takže v systéme je to stále ešte PN, áno? V systéme je to ukončené k 28.11.2017. A prečo v systéme? Jak sa to ukončilo? A prípad je stornovaný. Neviem z jakého dôvodu, takže to musím ešte došetriť. No to je iná dovolenka. To je iná PNK, nie? Ktorá? To je, kto vystavil zase? To je práve tá PNK. Zlomenina nosných kostí, úrazová. Ja, to je ďalšia. No tak to je ten prípad, áno, keď pracovali. Tam som mal nasadnúť do sanitky, kde som mal napadnúť sanitkára a mal som byť zatknutý ako za napadnutie verejného činiteľa, len som nesadol do tej sanitky, viete? Mm-hmm. No, stáva sa také veci. Nesadol som im do sanitky. Tak vám ešte skúsim dohľadať ten druhý diel. No, ale to nemá nič spoločné, ten nos nemá nič spoločné. Tá bola ukončená hneď pri prvej kontrole. Pani doktorka vedela, že nebudú komplikácie. Ona hneď pri prvom, jak to vystavila, prvý večer, keď som bol na tamponiádu, tak ten istý deň ukončila PN-ku. Ona bola prorok,
vedela, že nebudú komu, takže preto tam je. No a takže vy chcete tu z roku 15. Všetko chcem, čo máte tam. Tak ja vystavím potvrdenia všetko, čo tu hľadám, každopádne zašlo. Dneska je štvrtok, poprosím vás, môžete mi v piatok zavolať, v akom stádiu to je? No, určite, vám to dneska pripravím a môžete sa... A teraz mi voláte na aké číslo, prosím vás? Prosím? Aké číslo mi teraz voláte? Volám vám na číslo 777-625-272. Dobre. Tak vás poprosím, piatok mi zavoláte, čo ste dohľadali, ja potom vám poviem ďalej, lebo ja budem s tým prosprávať s policiou. Dobre, dobre, tak ja vám... Či za to nemáte nič, hej? Ani fyzicky nemáte ani jedno ukončenie. Nebolo poslané, viete, keď som panu doktorovi povedal, že chcem ukončiť, tak volal na mňa políciu. No. Dobre, takže keď budete mať, skúste to zajtra, či máte to dohľadané. Dobre, ďakujem. Zajtra ho zavolám určite. Áno, na vidíme.